Dobré ráno. Vstal som skoro ako prvý. Takže... Dobré ráno. Dobré ráno. Rodina fotka. Áno, rodina fotka. Stávajte všetci. Raňajky budú po fotke. A budú skoro. Čo sa deje? Prečo ma budíte kvôli nejakej rodinnej fotke? Áno, vlastne teba dáme na ten tvoj kočík. No vozíček taký, lebo nemôžeš chodiť. Ja sa idem pripraviť a umyť. Už som umýta, idem sa ešte očesať. Idem sa očesať môjim hrebeňom. No vlastne našim spoločným. Hej. Red, môžeš ísť na hrebeň. Ja sa najdlhšie teším z rodiny. Hej. No lebo máš dlhé vlasy. Poďme sa ešte nachystať do mojich šat.